Rozhodol som sa, že spravíme toto stretnutie skôr, aby ste mohli už s témou pracovať, pretože od skorého rána máme na stole nejaký výsledok. Potom k tým ďalším témam ešte, ak budú nejaké zaujímavé diskusie, sa môžeme vrátiť potom počas nášho letu do Paríža, alebo priamo v Paríži si môžeme zhodnotiť potom ten zbytok. Ale navrhujem, aby sme po skončení dnešného rokovania už nemali znovu tlačovku, ale budeme potom môcť v lietadle debatovať. A toto je aj tak najdôležitejšia vec. Dámy a páni, to rokovanie bolo fakt náročné, trvalo 10 hodín, skončili sme ráno o 4:30. A tá diskusia o migrácii trvala 10 hodín, čo naozaj je extrémne dlho a nebolo to vôbec jednoduché, pretože ten dokument a závery, ktoré boli prezentované najprv na úvod, ako výsledok rokovania ministrov a všetkých tých, ktorí pripravujú závery, boli nakoniec počas rokovania doplňané o nové a nové state, o ktorých bolo treba intenzívne diskutovať. No a samozrejme, sme museli ako krajiny V4 dávať veľmi veľký pozor, čo sa v tých textoch objaví. A ja chcem oceniť, že sa nám naozaj veľmi intenzívnou a ťažkou diskusiou a negociáciou podarilo dosiahnuť text, s ktorým môže byť spokojná aj Slovenská republika. Ale hlavne si myslím, že s tým textom môže byť spokojná aj Európska únia, pretože tú zodpovednosť za budúcnosť Európskej únie nesieme všetci, bez ohľadu na to, v ktorej časti únie sa nachádzame. Musím veľmi oceniť, že konečne sa diskusia od roviny vynucovania povinných realokácií alebo kvót konečne sa presunula do roviny dôslednej ochrany vonkajších hraníc. To bola jedna z hlavných tém a je jasne deklarovaná aj v prvom paragrafe našich záverov, kde sa hovorí, že musíme vykonať ešte väčšie úsilie na ochranu vonkajších hraníc, kde musíme intenzívnejšie pracovať na územiach mimo Európskej únie. Je to vlastne politika, ktorú presadzovala aj Slovenská republika dlhodobo a preto my sme s týmito formuláciami problém nemali, iba naopak sme ocenili, že sa naše dlhoročné názory dostávajú na stôl. A ten systém bude fungovať asi nasledovne, lebo sú načrtnuté nasledovné riešenia. Posilní sa fyzická ochrana hraníc Európskej únie posilnením agentúry Frontex, zvýšením finančných a technických prostriedkov. Zároveň je vyzvaná Európska komisia, aby sme začali prehodnocovať, respektíve pripravovať systém tzv. Už spomínaných vyloďovacích platformiem, to znamená hotspotov alebo priestorov, kde budú migranti, nelegálni migranti zachytení na ceste do Európskej únie, vrátení na územie tretích krajín, kde prebehne rýchly proces rozhodovania o tom, či daný človek má alebo nemá nárok na azyl. A ten, ktorý nemá, je okamžite samozrejme ponechaný v území a ten, ktorý má nárok na azyl, sa potom do tej procedúry môže dostať. Zároveň sa ale predpokladá, a tu bola tá diskusia najkomplikovanejšia, že predsa len sa niektorí migranti na územie Európskej únie dostať môžu, pretože tie cesty sú naozaj rôznorodé a tá hranica Európskej únie je obrovská, nie je možné ju chrániť úplne hermeticky. A preto bolo dohodnuté, že budú môcť vzniknúť aj na dobrovoľnej báze v tých krajinách prvej línie takisto kontrolované centrá, pod ale už gesciou Európskej únie, aj financované z rozpočtu Európskej únie, to znamená nie na ťarchu samotného štátu, kde bude opäť veľmi rýchlo sa rozhodovať o tom, či niekto má alebo nemá nárok na azyl a ten, kto nemá, bude vracaný okamžite do krajiny pôvodu, z ktorej do únie vyrazil. A tu sme potrebovali mať uistenie ako krajiny V4, že by z tohto systému už na území Európskej únie potom nevyplývali aj pre Slovensko nejaké povinnosti prerozdeľovať si tých migrantov, ktorí budú zachytení v týchto európskych kontrolných centrách a kontrolovaných centrách, ktoré majú vzniknúť. Podarilo sa nám presadiť, v pôvodnom návrhu to nebolo, že tieto všetky aktivity, ktoré budú prebiehať, musia byť garantované tak, že opatrenia v kontexte týchto kontrolovaných centier, vrátane premiesňovania a presídlenia sa budú vykonávať iba na dobrovoľnom základe. To znamená, platí aj naďalej, ja chcem to zdôrazniť, žiadni migranti neprídu na Slovensko bez toho, aby o tom nerozhodla Slovenská republika. Nikto na Slovensko nepríde proti našej vôli. Takže to je taká zásadná vec, o ktorej sme diskutovali včera. Musím povedať, že
bolo dohodnuté, že sa presunie ďalších 500 miliónov eur do Trustového fondu EÚ pre Afriku. To je ten fond, do ktorého prispela výrazne aj V4 ako jedna z prvých a v prepočte na obyvateľa to bola významná kontribúcia alebo príspevok. Zároveň sa samozrejme zaväzuje komisia naďalej udržiavať korektné vzťahy a diskusiu s Tureckom, pretože viete, že s Tureckom máme dohodu, akým spôsobom narábať s ľuďmi, ktorí sú na území Turecka, ktorí by chceli sa posúvať ďalším smerom. Je pripravená, respektíve hovorí sa o ďalšej tranži niekoľkých miliard eur, ktoré pravdepodobne Turecku zaplatíme za to, že naplňa dohodu, tak ako sme sa s nimi na týchto veciach dohodli. No a samozrejme, tá výzva končí nejakou výzvou smerom k Afrike, aby Európska únia s Afrikou nenarábala len ako s krajinami alebo s kontinentom, z ktorého k nám prúdi migračná vlna, ale aby sme africký kontinent vnímali v kontexte nejakého budúceho rozvoja a prosperity a aby európske krajiny a Európska komisia urobili všetko preto, aby sme pomohli aj africkému kontinentu a jednotlivým štátom zvyšovať kvalitu života, budovať infraštruktúru, vzdelávanie, zdravotníctvo a tak ďalej, pretože mali by sme aj takýmto spôsobom pozitívnym voči týmto krajinám pôsobiť. Takže Slovenská republika samozrejme prejavila svoj postoj. Ja som veľmi rád, že sa nám ho podarilo presadiť, aj keď to bolo komplikované. Samozrejme, komplikovaná diskusia bola aj s novým pánom talianským premiérom, ktorý prišiel s jasnými pozíciami, že pokiaľ nepresadí svoje požiadavky do textu a záverov týkajúcich sa migrácie, bol pripravený vetovať celé závery dnešného a včerajšieho samitu. Nakoniec sa tak nestalo a našiel sa a dohodol konsenzus aj s talianským pánom premiérom, takže boli tieto závery, ktoré dnes máme na stole, prijaté konsenzom, tak ako to musí byť. Takže chcem povedať, že bola to moja zaujímavá skúsenosť. Už som rokoval na rôznych úrovniach a o rôznych témach, ale 10-hodinové do rána, do 5. rokovanie som ešte nezažil, ale chvála Bohu, výsledok je pre Slovensko, ale myslím si, že aj pre Európsku úniu priaznivý. S tým, že naďalej na stole zostáva otázka reformy Dublinu, kde opäť sme potvrdili, a je to aj v texte, čo je opäť pre nás kľúčové, že pri reforme Dublinu bude musieť dôjsť opäť ku konsenzu. To znamená, vylúčili sme akúkoľvek možnosť alebo len pomyslenie na to, že by ak diskusia k reforme Dublinu trvala opäť nejakým spôsobom nekonečne dlho, že by mohla byť použitá kvalifikovaná väčšina a Slovensko by bolo s inými krajinami prehlasované, ako sa tomu už raz stalo. A povedal som veľmi otvorene niektorým z lídrov, nebudem ich menovať, že by aj z našej strany tá diskusia a nedôvera v niektoré textácie a vety nebola taká veľká, ak by sme neboli už raz bývali obídení a bolo použité pri povinných kvótach hlasovanie väčšiny. To vnieslo určitú nedôveru a preto my musíme veľmi pozorne čítať a sledovať každú jednu vetu a každé jedno vyjadrenie, aby sme v nich v prípade nejakých nenašli nejaké zadné dvierka pre nejaké ďalšie opatrenia. Keby sa to nebolo stalo, tak možno tie rokovania sú konkrétne, by som povedal, dynamickejšie a možno by nezbudzovali toľko nedôvery, ale musím povedať, že v tomto neboli sme my troublemakeri, ba musím povedať naopak, že aj Slovenská republika, aj ďalšie krajiny sme boli veľmi aktívni a dokonca sme, a ja osobne sa pokúšal s kolegami niektorými nachádzať konsenzus pri formulácii viet, ktoré boli citlivé pre jednu alebo druhú stranu a myslím, že tiež máme teda na tom svoj maličký príspevok k tomu, že ten text je vyvážený a je v prospech, ešte raz opakujem, aj Slovenskej republiky, aj samotnej Európskej únie. Pán premiér, napriek tomu, že Slovensku neodbývajú z týchto záverov žiadne povinnosti prijímať migrantov, či máte predstavu na dobrovoľnej báze, koľko by ste v budúcnosti mohli prijať? A druhá vec, ktorá sa týka Európskej únie a jej pomoci Afrike, či náhodou Európska únia už nejde trošku po funuse, keď mnohé príležitosti už je vypúkla Čína, ktorá usadila pol Afriky, vybudovala tam celé mesta, infraštruktúru. Čo sa týka dobrovoľných kvót, tu budem opatrný a nepoužijem ten výraz, pretože Slovensko zatiaľ, okrem
rôznych prejavov solidarity, o ktorých už nebudem hovoriť, lebo ich stále opakujeme dookola, skôr vníma, že má stále k dispozícii kapacitu našich zariadení, kde môžeme dočasne ubytovať a prestravovať azylantov, s tým, že som opäť túto kapacitu vo výške 1200 ľudí ponúkol rakúskemu kolegovi alebo niektorému zo susedov v prípade, že by sám nezvládal v prípade nejakej krízy starostlivosť o azylantov, ale ešte raz pripomínam, nešlo by o dobrovoľných migrantov prijatých dobrovoľnou kvotou na územie Slovenskej republiky, ale výpomoc, tak ako sme toho boli svedkom pred rokom a pol alebo minulý rok, kedy sme azylantov, ktorí sú v procese žiadosti o azyl v inej krajine, alebo už či už v Rakúsku, alebo by to bolo v Maďarsku, alebo niekde inde, že by sme ich dočasne mohli umiestniť na území Slovenska ako pomoc kapacitnú pre inú krajinu. To je zatiaľ všetko, čo sme ochotní spraviť. My nerozprávame ako Slovensko o zatiaľ dobrovoľných kvótach alebo niečo. To dnes nie je na stole. Ak hovoríte o tom, či Únia už nejde po funuse, no tak ja poviem úplne úprimne, v niektorých oblastiach Únia je veľmi ťažkopádna. A v tomto prípade si tiež myslím, že o africký kontinent sa mohla zaujímať skôr, pretože je to veľmi zaujímavá časť sveta, ktorá má pred sebou obrovský potenciál rozvoja, naozaj obrovský potenciál rozvoja, pretože tie krajiny, dokonca si myslím, že v horizonte 10 ročí predbehnú mnohé krajiny vyspelé, pretože v mnohých oblastiach budú začínať od nuly a preto tam budú implementované tie najmodernejšie postupy a najmodernejšie technológie a najmodernejšie veci. A to im dáva obrovskú šancu, aby potom veľmi rýchlo rástli. Takže súhlasím s vami. Áno, iné veľmoci si uvedomili strategický význam tohto kontinentu a Únia zasa opäť sa viac zaoberá sama sebou a zabúda na to, že ak chce hrať nejakého globálneho hráča v medzinárodnej politike, tak by sa mala zaujímať aj o iné územia ako o svoje. Ale to je už taká, by som povedal, typická choroba Európskej únie. Taká tá ťažkopádnosť, zložitosť, roztrieštenosť v názoroch. A to potom má výsledky aj takéhoto typu, že smeruje k takej otázke, ako ste povedali vy. Ďakujem pekne. Nech sa páči, televízia JOJ, Daniel Levický Archel, potom Pravda. Práve v tom kontexte, ako ste povedali tú svoju otázku, že končila tá celý ten odsek 6, končil tým, že a tí, ktorí potrebujú medzinárodnú ochranu, na ktorých by sa uplatnila zásada solidarity, tam sa to končilo. To bol pôvodný návrh, ktorý predložil aj pán prezident Macron a ostatní kolegovia. A ten záver je výsledkom, fakt sú to dve vety, ale stáli nás niekoľko hodín diskusií, kedy sme, aby nevznikli žiadne podozrenia, že kto si ako vysvetlí solidaritu, a vysvetlí si ju nejakým povinným prerozdelením alebo nejakým prepočtom a budeme si tu posielať na silu migrantov, tak sme doplnili, že všetky opatrenia týkajúce sa tohto systému vzniku tých dobrovoľných kontrolovaných centier budú vrátane premiestnenia a presídlenia tých, ktorí teda budú mať nárok, sa budú vykonávať na dobrovoľnom základe bez toho, aby bola dotknutá, ale samozrejme reforma dublinského systému, lebo nechceme prejudikovať, aký bude záver nakoniec debaty o Dubline. Nehovorili sme o iných krajinách vo vnútrozemí. Áno, myslí sa skôr, že na tej front line, na tej prvej línii príchodu by krajiny dobrovoľne takéto centrá mohli zriadiť. Náš návrh bol dokonca, že už existujúce hotspoty, ktoré existujú dnes v jednotlivých krajinách, sme pôvodne chceli, aby sa automaticky zmenili na európske kontrolované centrá, ktoré budú mať jednotný režim. Tu si ale zatiaľ členské štáty ponechali právomoc mať aj svoje vlastné a u tých ostatných je teraz na dobrovoľnej báze. Ale nikto nebude nútiť zriadiť takéto centrum, pretože videl som obavy niektorých premiérov, ktorí počítajú s tým, že ak ako prvý zriadia takéto centrum, tak pravdepodobne budú práve cieľom všetkých lodí, ktoré,
ktoré budú smerovať k pobrežiu a k tomuto, k tej krajine, ktorá takéto centrum bude mať zriadené. Tu musím povedať, že jasne z týchto záverov vyplýva aj potreba bojovať viac proti pašerákom a tí, ktorí zneužívajú osudy týchto ľudí, pretože sa čoraz viac ukazuje, že dokonca niektoré organizácie pod rúškom pomoci akoby normálne pozývajú ľudí na svoje lode a potom s nimi cestujú. Maltský premiér ukazoval prípad, kedy dokonca jedna loď tweetuje, že je práve v medzinárodných vodách blízko Líbie a čaká a informuje, že teda nech, kto by chcel, že nech príde, že ich zachránia, zoberú a prevezú ich, kde treba. Takže to sa už naozaj z toho stáva ťažký biznis a preto sme aj máme v záveroch klauzulu, ktorá sa dotýka lodí, ktoré v prípade, že budú narúšať prácu aj líbyjskej pobrežnej stráže a ostatným bezpečnostným zložkám, tak sa bude proti ním tvrdo zakročovať, pretože to už presahuje mieru nejakej štandardnej situácie, ale ide o organizované pašovanie ľudí a s tým, že za tým sú obrovské miliardy eur, ktoré končia v rukách prevádzačov a rôznych organizácií, ktoré samozrejme častokrát nesú honosný názov, logo, pomoc, holubice a tak ďalej a v skutočnosti sa živia pašovaním ľudí. Ďakujem pekne. Nech sa páči najprv denník Pravda, Andrej Matyšák a potom ešte televízia Markíza. Čo je Swiftly, to je asi dosť veľká otázka. No, je pravda, že nemohli závery obsahovať priamu a v priamej vete alebo definovať, že vzniknú tieto platformy. To nemôžete spraviť bez súčinnosti tých tretích krajín. My nemalasníme územie na severe Afriky, že si tam môžeme robiť, čo chceme. My sa musíme dohodnúť buď s Líbiou, ja neviem, s inými krajinami, ktoré sú na tej severnej línii. A preto tam muselo byť naznačené len že musíme začať budovať, alebo respektíve hovoriť o tom, ako ich vybudovať. Samozrejme, termíny sú vždy takým najväčším kameňom úrazu všetkých záverov rady, že sa veľa popíše a málo sa spraví. Ale jeden ešte vážny problém sme mali s tým, že namiesto toho, a ja som vystúpil v tom zmysle, že prečo opäť chceme vyriešiť a nájsť zhodu na úplne všetkom. Navrhoval som, že poďme sa najprv venovať ochrane vonkajšej hranice. Urobili sa opatrenia a treba zase povedať, že dnes nemáme krízu migračnú takú, že nám sem prúdi obrovské množstvo ľudí. Tie toky sa znížili o 95%. Samozrejme, môžeme očakávať v letných mesiacoch opäť nárast tohto celého aj z titulu počasia a iných podmienok. Ale my sme chceli povedať, dohodnime sa na tom, kde nie je žiaden problém, zastavme migračné toky. Ochraňujme vonkajšie hranice, posilníme technicky a personálne v náš Frontex, zapojme armádu, políciu a tak ďalej. Robme všetko preto, aby sme zastavili ten tok a dali jasne najavo každému. Ani sa sem nevydaj na cestu, lebo sa sem nedostaneš, pokiaľ nemáš na to právo. A my hneď ruka v ruke s tým, a to veľmi kritizovali niektorí moji kolegovia, a hneď ruka v ruke s tým, ale hovoríme, ale predsa len vás asi čakáme, lebo ideme vytvárať na svojom území ďalšie kontrolné centrá, čím ako keby sme vyslali signál, aj tak nebudeme vedieť chrániť hranice, tak porobíme tie centrá, aby sme sa mali kde o vás starať. Prepáčte, hovorím to veľmi otvorene. A zase sme to tu zmiešali hrušky s jablkami, že na jednej strane ešte sme nezačali ani chrániť hranice, už zase ideme budovať centrá pre tých, ktorí tú blokádu prelomia, alebo ja neviem, ako to mám nazvať. Takže áno, ale myslím, že ak budeme efektívne ochraňovať hranice tak, ako sa majú ochraňovať, tak postačí na spracovanie toho malého počtu migrantov, ktorí prejdú a ktorí majú mať nárok na získanie azylu aj dostatočné kapacity, ktoré dnes v tých jednotlivých krajinách sú. A kedy vzniknú takéto centrá, uvidíme, pretože si myslím, že mnohé krajiny použijú toto riešenie, možno, že aj v krátkej dobe, pretože bude znamenať, že my prevezmeme ako Európska únia aj financovanie a existenciu tých centier. Teraz ich musia financovať z vlastných zdrojov, čiže možno počítam, že mnohé z tých krajín, ktoré majú dnes vlastné hotspoty, a oni už sú, sa jednoducho transformujú na hotspoty v zmysle
týchto záverov a tým pádom odľahčíme aj rozpočet samotnej krajiny. Pretože v tomto zase musím povedať, v tomto máme všetci zodpovednosť za to, čo sa na kontinente deje a všetci musíme prispieť k tomu riešeniu. Niektorí fyzicky, niektorí finančne, niektorí iným spôsobom. Ďakujem pekne. Nech sa páči ešte Gabriela Kajtárová Markíza a na záver RTVS už asi budeme musieť potom končiť. Nech sa páči, máte slovo. Začnem odzadu. To riziko, že to nemusí fungovať úplne tak ideálne, ako je napísané v záveroch, tu vždy existuje. Môže sa ukázať, že niektoré krajiny, ktoré sú na prvej línii, nebudú ochotné zriadiť takéto centrum. Potom ale neviem, ako to bude fungovať. A samozrejme, musíme počítať s tým, že africké krajiny môžu do jedného odstúpiť alebo nepristúpiť na dohodu s Európskou komisiou a s Európskou úniou a umožniť na ich území vytvoriť tieto bezpečné ostrovy, kde ak sa utečenec bude nachádzať, bude sa cítiť nie ohrozený na živote, bude o ňo postarané, aby mal strávu, aby mal primerané ubytovanie, aby mal ako kde prespať, aby mu nehrozilo naozaj nič, čo sa týka jeho zdravia alebo jeho života. Takže myslím, že závery môžeme vnímať tak, že konečne sme si uvedomili, čo treba robiť. Myslím, že tak by som to hodnotil. Konečne si Európska únia uvedomila, ako má postupovať a že ochrana vonkajších hraníc je tá prvá priorita. No a teraz je na našich členských krajinách, aby sme začali tieto závery a to uvedomenie si aj reálne pretavovať do života. Ešte nemáme vyhrané, ale ešte raz, pokiaľ sa nám bude dariť zastaviť migračné toky, tak už potom si samozrejme lepšie poradíme s tým, čo sa už deje na pôde Európskej únie, ako keď budeme donekonečna rozprávať tu o solidarite a príspevkoch a neviem čom všetkom a stále bude hranica deravá ako ementál. To je pre nás alfa omega. Zaplátať diery ochrane vonkajšej hranice Európskej únie. A kto toto nevidí, tak neviem, či má zdravý sedliacký rozum a rozmýšľa normálne. Veď bezpečnosť občanov Európskej únie a celého nášho projektu a kontinentu je predsa kľúčová. A k tej bezpečnosti občanov Európskej únie patrí aj to, že budeme ochraňovať vonkajšie hranice a budeme dávať pozor, kto na územie Európskej únie príde. Pretože vidíte sami, čomu všetkému čelili mnohé krajiny, ktoré mali takú tú friendly politiku a čo všetko sa im v tých krajinách stalo a ako sa tam teraz obyvatelia cítia. Ja takéto na Slovensku nechcem. To Turecko? Tie peniaze, tých 500 miliónov ide z rezervného fondu. To je nejaký 11. ERF. EDF. Európsky rozvojový fond. Áno, ERF je Európsky rozvojový fond, EDF je European Development Fund. A tam to pôjde do trustového fondu 500 miliónov s tým, že členské štáty sú vyzvané, aby aj navyše prispievali do trustového fondu EÚ. Ak viete, to je fond, do ktorého V4 prispela, myslím, sme tam prispeli 35 miliónov eur. V prvom kole a samozrejme Slovenská republika v prípade potreby a prejavenia solidarity bude ochotná tieto príspevky navýšiť. O výške ešte hovoriť nemôžem, pretože nebežala takáto diskusia, ale pravdepodobne sa poradíme aj s ďalšími krajinami V4 a opäť by sme spoločne nejakú tranžu do trustového fondu ako symbol toho, že si uvedomuje náš podiel na tej solidarite, by sme nejakú sumu opäť do fondu prispeli a navýšili našu doterajšiu kontribúciu. Ďakujem pekne. Posledná otázka. Poprosím Daniela Hajčáková, RTVS.
Áno. No, ešte raz, primárne sa sústreďujeme na ochranu vonkajších hraníc a vytvorenia tých, alebo pokus vytvoriť tie vyloďovacie platformy na, v tretích krajinách. To znamená, to je priorita. Keď toto bude fungovať, ale stále nejaký tok migrantov bude smerovať do Európskej únie, navrhli sme, aby tie krajiny, ktoré budú čeliť týmto, týmto tlakom, aby vytvorili dobrovoľne takéto centrá. Ja si myslím, že iné im ani nezostane s tým, ale že my sme pôvodne zamýšľali, alebo si myslíme, že by to mali byť, preto ich nazývame kontrolované centrá. To nemôže byť centrum len také, že tam prídete, zoberú vám otlačky, dajú vám nejaký papier a zrazu vás pustia a my už vôbec netušíme, kde sa vy po tej Európe hýbete. To nemôže byť tá vec, pretože potom sa deje to, čo povedal rakúsky či nemecký pán minister vnútra, že mu po Nemecku pobehujú desiatky tisíc azylantov, ktorí majú papier, že už nemajú právo byť na území Nemecka alebo celej Európskej únie, lebo nesplňajú podmienky, no len žiaľ nevie ani, kde sú. A nevie ani, kde by ich pozbierala, ako by ich vyviezol mimo Európskej únie. Čiže toto sa nemôže stať a preto to slovo kontrolované znamená, že to nebude len taký ten hotspot, ktorý má len spracovávať žiadosti tých ľudí, ale mal by aj kontrolovať a následne vynucovať readmisiu, to znamená návrat. To musí fungovať tak, to nemôže fungovať tak, len že ich akože preosejeme, vy áno a vy určite nie, ale tam tých, ktorí povieme, že nie, okamžite musia byť vrátení tam, odkiaľ prišli. Ďalšia vec bude veľmi zaujímavá a komplikovaná, o ktorej budeme musieť ešte veľa diskutovať. Viete, ak zastavíte migranta ešte len na, napríklad na severe Afriky a umiestnite ho do toho bezpečného prístavu alebo teda vyloďovacej platformy, on teraz bude žiadať do akej krajiny azyl? To sú otázky, ktoré sme včera rozprávali aj s budúcim predsedajúcim Európskej rady, teda Rady Európskej únie, Kurzom. Že ako on si môže vybrať potom, že viete, keď ešte bol iba na ceste, ešte nevedel, či doplával by na Maltu, alebo na Sicíliu, alebo kde, že vlastne to sú veľmi vážne otázky, s ktorými ešte neúplne asi vieme narábať. A ak ste sa pýtali na tú dohodu, ja som s pani kancelárkou mal včera viacero komunikácií, keď sme formulovali tieto texty, alebo som nejakým spôsobom sa snažil nájsť konsenzus, ale medzi Nemeckom a Slovenskom ani nezaznela tá téma uzatvorenia bilaterálnej dohody medzi Nemeckom a Slovenskom. V tomto prípade asi myslím, že tie počty sú asi dokonca až skoro nulové, takže aj keby sme takúto dohodu podpísanú mali, z našej strany by to bolo len asi prázdne gesto, lebo nemáme pocit ani vedomosť o tom, že by nejaké toky migrantov, ktorej krajina prvého pôvodu bolo Slovensko, nakoniec skončili v Nemecku. Takže bolo by to z našej strany skôr asi nejaké teatrálne gesto a ja nie som zastanca teatrálnych gest. Ja si myslím, že tie rizika, ktoré ohrozovali to fungovanie Schengenu, sú dnes menšie. Ja si myslím, že situácia to včerajšou diskusiou a tými závermi sa vrátila naspäť k takej tej rozumnejšej podobe a myslím, že nie je dnes medzi lídrami taký enormný tlak, že nič sa nedeje, ideme príjmať autonómne národné riešenia a zasa ideme pozatvárať hranice. Myslím, že toto nám dáva šancu, aby sme naozaj ďalej benefitovali z výhod, ktoré nám Schengen prináša. A ja ďakujem veľmi pekne za vaše informácie, vám za pozornosť, pekný deň. Ďakujem.